Drahí moji kamaráti, priatelia, pozrite sa na tieto nádherné kvety. Tie som dostala pred týždňom na premiére mojej novej hry, ktorá sa volá Shirley Valentine a na ktorú vás chcem veľmi srdečne pozvať. Vy, ktorí sa budete nachádzať 16. apríla niekde v Jasnej, v niektorom z hotelov, prosím, príďte si pozrieť aj moje predstavenie. Budem ho hrať v hoteli Grand v novej krásnej kongresovke a ja verím, že neoľutujete, pretože ráno sa príjemne vyližujete a večer zažijete so mnou tento nádherný príbeh. Prosím, popiska vám povie, kde všade sa dajú kúpiť lístky a ja pevne verím, že sa tam teda stretneme 16. apríla v hoteli Grand.